Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na ďalšiu laserovú gravírku ATZR 50 s príslušenstvom. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Laserové gravírovanie je výborný doplnok pre kreatívnych ľudí. Na stole mám pripravený set značky ATZR s príslušenstvom 50 s plochou gravírovania 430x430 mm, výkonom diody 10 W, ale je zaujímavosťou, že je možné tento set preskladať až na 36 W diodu. Takže poďme na to, odbalíme 50. V balení nájdeme užívateľský manuál, sprievodca inštaláciou rôznych modelov a jednu nerezavú podložku o rozmere 30x20 cm. Je to pekne zabalené, aby sa nič nepoškodilo v preprave, a v balení nájdeme okuliare pre ochranu zraku, 120 W adapter pre napájanie zo siete 230 V, sieťový kábel pre napájanie zo siete 230 V s dĺžkou 1 m. Sada potrebná pre montáž označená v jednotlivých krokoch a materiál pre odskúšanie. Flexibilný HDMI kábel. 1x USB komunikačný kábel na prepojenie s PC. Kevka pre čistenie. 4 nožičky pre osadenie gravírovačky na pracovný stôl. Laserová dioda ATZR s výkonom 10 až 11 W. Je tu klzník pre nastavenie výšky, teda zaostrenie, a prívod vzduchu pre čistejší rez je chladená aktívne a taktiež je tu sklíčko pre ochranu zraku. Dotykový plne grafický LCD displej prepojiteľný cez HDMI konektor pre ovládanie bez PC. Robustná hliníková časť základne v sivom prevedení, už s osadenou motorovou jednotkou a spojkou proti preklzu. Rovnako je predinštalovaný aj remeň, koncový doraz a je tu príprava pre pojazd z druhej strany. Ďalšia robustná hliníková časť základne bez osadenej motorovej jednotky, ale s predmontovaným remeňom pojazdu. Hlavná hliníková časť základne už s osadenou motorovou jednotkou a remeňom pre osadenie laserovej diody, ktorú je možné osadiť podľa výkonu. V balení je 10 až 11 W dioda. Zariadenie sa dá preskladať až na 35 W, preto tuhosť konštrukcie je veľmi pevná. Zadná robustná hliníková časť základne s logom ATZR. Spojovacia tyč na spojku motorového pojazdu. Hlavná časť s ovládacím panelom model 50 je vybavený tlačítkom núdzového zastavenia, konektor pre napájanie, konektor pre ovládanie USB, tlačítko zapnutia a čítačka kariet pre vytváranie projektov z pamäťovej karty, konektor HDMI pre ovládanie dotykovým LCD displejom. No a kabeláž je iba miniatúrna.
Ďalej som do recenzie dostal podporné príslušenstvo vzduchovú pumpu, kde v balení nájdeme jednoduchý užívateľský manuál. Vzduchovú hadičku s dĺžkou do 2 metrov je veľmi mekučká, prispôsobivá. V balení je zdroj pre napájanie zo siete 230 V, je to 24 V adaptér. Sieťový kábel s dĺžkou do 2 metrov na 230 V. V balení je veľmi pekne spracovaná vzduchová pumpa Atezr z hliníku, takže má celkom vysokú hmotnosť, viac ako 700 g. Sú tu 4 nožičky, aby nevibrovala na stole. Ventilátor je teda chladená, je tu jeden výstup pre vzduch, jeden vstup na 24 V adaptér a potenciometer, ktorý zároveň slúži aj ako zapnutie a plynulé ovládanie výstupu vzduchovej pumpy. Je tu možnosť ovládať zariadenie cez dotykový LCD displej. Na pamäťovú kartu prenesiete svoj projekt a z pamäťovej karty ho jednoducho vyvoláte. Nastavíte východiskovú pozíciu značenia alebo rezania a už len aplikujete projekt. Nastaví sa výkon a zariadenie je pripravené pracovať. Prúdenie vzduchu na maximálnom nastavení je výborné. Ďalej pokračujem vyrezávaním rovnakého objektu, kde obrázok vľavo bude bez podpory vzduchovej pumpy a obrázok vpravo pri rovnakom nastavení s podporou pumpy. Je tu vidieť extrémny rozdiel a presné miesto, kde bola zapnutá podpora vzduchu. Bolo to presne v tomto mieste, keď som stihol napojiť hadičku. Je tu vidieť čistotu aj z hornej strany, takže objekty nebude potrebné šmirglovať. Samozrejme ten prierez na obidvoch objektoch je fajn, ale určite je tento s podporou vzduchu čistejší. So zariadením nie je problém začať aj sériovú výrobu.
V ďalšom balíku je podporné príslušenstvo pre značenie valcových objektov, kde v balení nájdeme užívateľský manuál od rotačnej podložky, 4 kusy hliníkových nožičiek pre zdvihnutie laserovej gravírovačky, ak sa značia valcovité predmety na podložke, kábel potrebný na prepojenie s gravírovačkou, opierka pre podporu držania fľaše, sada príslušenstva potrebná pre montáž, skrutky a kľúče. Rotačná podložka ATZR pôsobí veľmi kvalitným dojmom kvôli materiálom, ktoré sú prevažne hliník a je veľmi pekne sivo zladený s gravírovačkou a ostatným príslušenstvom. Nájdeme tu 2 silikonové valce pre pohon valcovitých objektov, ktoré je možné nastaviť v 3 rozmeroch a je tu šponovák pre napínanie remeňa, ktorý valce vedie do pohybu. Z druhej strany je tu len zaistenie valcu a zo spodu 4 gumené nožičky, aby sa to neklzalo na pracovnom stole, a z druhej strany jeden konektor na prepojenie s gravírovačkou. Určite chválim dizajn a spracovanie tejto podložky, je to vynikajúco prepracované. Tak a máme tu záver recenzie na laserovú gravírovačku ATZR 510, ktorá mňa osobne veľmi milo prekvapila, hlavne svojim spracovaním, pevnosťou konštrukcie, ale aj výkonom pri rezaní, kde nie je problém značiť do skla. Drevo s podporou vzduchu vyrezáva naozaj vynikajúco a tá čistota rezu je vďaka silnému prúdeniu veľmi pekná a čistá. Taktiež nie je problém značiť tvrdé materiály. Chválim celkové spracovanie stroja a aj príslušenstva zladené do jednej farby, vynikajúcej kvality, vyrobené z hliníku. Jediné, čo by som v stroju ako takému a laserovej gravírke mohol vytknúť, je, že ovládacie prvky sú napájané zhora, to je trošku škoda, ale na druhej strane je tu možnosť upgradeovať stroj na výkon až 35 W, čo si myslím, že je dosť zaujímavé a určite by som to veľmi rád vyskúšal. No a taktiež vzduchová pumpa má trošku nepríjemný vzduch. Ak sa zapne, je tu nepríjemné pišťanie, ale ak sa dá na maximum, veľmi pekne a účinne podporuje 10-wattovú diodu. Takže takéto zariadenie na domáce použitie určite odporúčam pre vaše projekty. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou ATZR páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček